Vyzeráš krásne, ak nám môžeš na úvod povedať, odkiaľ je tvoj outfit a čo bola inšpirácia? Môj outfit je teda z Asusu. Možno ľudia čakali, že od nejakého návrhára. Mňa samej to akože dosť prekvapilo, že na Asuse majú takéto oblečenie, ale áno. Kúpujem odtiaľ viacero mojich šiat, ktoré vlastne bežne si dávam na takéto večerné udalosti. A čo sa týka mojich topánok, tie mám ešte zo svadby a takisto aj kabelku, takže tu som takto efektne využila. A aká bola druhá otázka, Marosi? Čo bola inšpirácia? Či... A mojou inšpiráciou, keďže ja najviac milujem také kontaktné tance, hlavne teda latino a celkovo mám aj taký vzhľad, by som povedala, tak mojou inšpiráciou boli práve takéto tance. Ty si známa tým, ak ťa ľudia sledujú, že ty kombinuješ práve že takú tú dostupnú modu a tie high fashion značky. A ako možno vnímaš takú tú kritiku ľudí, že niektorí majú ten názor, že by sa to nemalo? Ja si názory ľudí na to, čo nosím ja, vôbec nevšímam. Ja taktiež nedávam, akoby neodsudzujem ľudí za to, čo nosia oni, pretože ja si myslím, že každý musí mať nejaký ten svoj osobitý vkus alebo teda štýl a môj štýl je takýto, mne sa to páči, ja to viem nosiť a cítim sa v tom dobre a to je hlavne podstatné. Takže vôbec neriešim, keby ma niekto skomentoval, že to by sa malo, nemalo. Ja sa neobliekam podľa pravidel, ja sa obliekam podľa toho, čo sa mne páči. A máš možno predsa, keď už ideš na takúto udalosť, nejakú takú hranicu, že toto si povieš, že to už by som si nedala? Určite áno, mávam hranice, ale myslím si, že vo všetkom. Že, no, tým, že hovorím, že áno, nemám pravidla, ale predsa len mám tam takúto taktnosť, že si poviem, že toto by asi bolo moc, alebo toto sa úplne nebude hodiť, tak áno, toto tam mám a je to také intuitívne. Nerozmýšľam nad tým úplne, čo si budú obliekať ostatní, ale čo by bolo pre mňa too much, tak to už si neoblečiem. Ty si súčasťou Let's Dance tento rok ako influencerka, budeš teda mapovať to zákulisie, ale nemrzí ťa možno, že nie si na tom tanečnom parkete aj ako súťažiaca? Tak nebudem klamať, bola by som rada aj ako súťažiaca, keďže tanec milujem, tancovala som 15 rokov, ale tak kto vie, možno v budúcnosti sa ocitnem aj na parkete. Mnohé ženy sú tento rok asi pav z toho, že tu je Mario zo Skrytej vášne. Ty si sa s ním už stretla a vedela si, kto to je, alebo to pre teba bol no-name človek? Áno, Mario, samozrejme, ja som na tom vyrastala, takže Skrytá vášne bol niečo, čo som pozerala pravidelne. Ja mám jediné šťastie, že môjim favoritom, teda takým tým sex symbolom bol práve jeho brat Franco. Tak som rada, že tu neprišiel on, lebo asi by som odpadla. A samozrejme, on, Mario, vyzerá dokonale. Že to, tie telenovely, čo som si myslela, že oni, ja neviem, či majú nejaké filtre, alebo prečo vyzerajú tak dobre, tak nie je to tak. Oni tak reálne vyžarujú a vyzerajú dokonale aj po nejakých rokoch. Tak som šťastná, že som mohla spoznať a vidieť. A máš už nejakého svojho favorita v tejto sérii? Ja konkrétne pred prvým kolom favorita nemám. Ja už som taká opatrnejšia s tým, že minulý rok, jak nás prekvapil Jan Koleník, tak odtedy som si povedala, že nebudem vlastne súdiť ešte predtým, než uvidím ľudí tancovať. Veľmi sa teším na toto prvé kolo a myslím si, že po tom prvom kole už budem mať favorita.